Aké máte očakávania pred úvodným turnajom v tejto sezóne? Očakávania sú uhrať čo najlepší výsledok, snažiť sa budeme čo najviac, takže také sú očakávania. Tak očakávania určite je to kvalitný turnaj s dobrým obsadením a budeme sa pokúšať nejaký dobrý výsledok urobiť. Vy troch súperov, s ktorými sa stretnete, poznáte, takže keď to tak rozumiem, čo možno očakávať od Čechov, Nemcov a Švajčiarov? Tak to aj nevieme, oni vlastne za ten rok možno robili veľký progres, tak neviem vôbec, ale vlastne s Čechmi, keď sme hrali na konci sezóny, tak od tých akurát vieme trošku, že jak čo hrajú, ale tiež tam nemali plný výber a to asi nebudeme môcť. Švajčiari hrali na svojom turnaji vo Švajčiarsku Napoli, mali A tým a B tým, takže teraz budú určite spojení, takže budú určite hrať lepšie ako na tom turnaji, takže od Švajčiarov budeme čakať viacej a tak tomu zápasu aj pristúpime. Čechom máme oplácať čo? V základe hrali len traja z A týmu, takže budeme mať čo robiť. Oba zápasy boli prehraté, takže teraz to bude naozaj makačka.